Dneska si ukážeme, ako pracovať s atribútmi na našej stránke. Čiže prihlásime sa do administračnej sekcie, tak aby sme videli administračnú sekciu a prejdeme do sekcie katalóg tovar a kategórie tovar. Tu máme tri políčka, ktoré sa týkajú atribútov tovaru, a to manažér názvov, manažér hodnôt a správca atribútov. Prv je potrebné vytvoriť názov daného atribútu. Čiže klikneme na manažéra názvov atribútov. Tu máme políčko, do ktorého vpisujeme názov atribútu. Čiže môže to byť veľkosť, farba, model, typ, proste akékoľvek slovné spojenie, ktoré potrebujete, aby si klient vyberal. Čiže tu vpíšeme, zadáme nejaké poradie, ktoré sa nám bude tu zobrazovať a máme možnosti buď vybrať menu, ktoré sa nám bude vysúvať do dola, alebo iba klient zapíše text, alebo je tam možnosť cez tzv. Radio button, alebo cez checkbox, alebo natiahnuť súbor, alebo možnosť iba čítať. Takže v našom prípade ostaneme pri ponuke Drop Now. Čiže vpíšeme, zadáme číslo a dáme vložiť. Takisto môžeme editovať už daný názov atribútu, ktorý máme zadaný. Čiže môžeme meniť jeho názov a jeho spôsob zobrazenia. Čiže to je prvý krok, zadanie názvu atribútu. Druhý krok je nastavenie hodnôt atribútu. Čiže klikneme a tu si vyberieme danú sekciu, teda daný názov atribútu, ktorý chceme pridať. Čiže vyberieme, dajme tomu veľkosť, zadáme daný rozmer, ktorý chceme, aby sa nám pri produkte zobrazoval a nastavíme nejaké poradie, dáme vložiť. Čiže takto zadefinujeme tzv. Hodnoty atribútov. Čiže vždycky musíme vybrať správny názov atribútu, ku ktorému danú hodnotu pridelíme. Keď už máme takto pripravené názvy a hodnoty atribútov, ideme ich prideľovať k jednotlivým produktom, a to následovne. Čiže vybereme tzv. Správcu atribútov tovaru. Klikneme na to, kde sa nám zobrazí, z ktorej kategórie ideme vyberať, čiže do ktorej budeme hľadať daný produkt a nájdeme daný produkt, ktorý chceme, ku ktorému chceme nastaviť atribúty. Klikneme na zobraziť. Hej. Vidíme, že daný tovar nemá žiadny atribút. Čiže nastavíme mu prvý atribút, a to následovne. Vybereme názov atribútu, ostane nám svietiť na modro. Vybereme hodnotu atribútu, poprípade zmeníme zmenu ceny alebo zmenu váhy. Čiže zmenu ceny vždycky k základnej cene, čiže základná cena je 49 €, v prípade iného rozmeru sa mi cena zmení, dajme tomu o 40 € a dáme vložiť. Hej? Čiže takto sme zmenili alebo pridelili atribút k danému tovaru. A pridelíme ďalší. Čiže znova si vyberieme veľkosť a nájdeme si inú veľkosť. Čiže dajme tomu túto. Nebudeme, dajme tomu, meniť nič, len dáme vložiť. Čiže pri danom produkte už máme vložené dva atribúty, kde v prípade jedného máme aj navýšenie ceny, v prípade druhého nemáme navýšené ceny. Môžeme vybrať atribút, ktorý bude tzv. Východzí. Čiže dajme tomu, východzí bude 40/50. Čiže keď si to pozrieme na stránke, k tomuto dielu sme nastavovali atribút, klikneme na to a tu vidíme, že sme pridelili k tomuto danému dielu zmenu veľkosti. Čiže v prípade 40/50 sa cena nemení. V prípade, že vybereme cenu 100/100, priratáva sa nám cena 40 €. Čiže klient vybere vlastne daný atribút k danému produktu. Samozrejme, všetko je možné zmeniť alebo zmazať. Čiže dajme tomu tento atribút zmažeme a pridáme iný atribút. Čiže znova
dajme tomu, pridáme veľkosť a pôjdeme teraz bez zmeny ceny a dáme vložiť. Nie? Keď si to pozrieme na stránke, tak sa nám to zmení. Už sú tu atribúty, ktoré nemajú zmenu ceny a tak ďalej. Čiže to, kde sa daný atribút zobrazuje, to vám vieme nastaviť samozrejme, pokiaľ ho nechcete v tejto časti, alebo v tejto, to je všetko možné zmeniť. Takže ešte raz, treba zadať názov, hodnotu a potom prideliť atribút k danému tovaru. Čiže to je, čo sa atribútov na stránke týka všetko.